Milí priatelia, Richard Sulík je idiot. Toto povie v priamom prenose predseda vlády Igor Matovič. Hovorí o grcaní a miesto toho, aby hovoril v predvianočnom období, ako bude riešiť problémy, ako to bude s testovaním, ako to bude s vychádzaním, s nákupmi, aby nás ukludnil, tak nás potrebujú ešte viacej nahnevať. Myslím si, že každý, kto počúval túto diskusiu, musel mať dosť. Je to ešte horšie, ako sme si mysleli. Často som hovoril, zatvorte si oči a predstavte si ich vládnuť. Jeden sedí doma s úrazom, ktorý si spôsobil, druhý sa ticho uškiera a tretí rozhoduje a vládne, pričom dobre vie, že nebol pripravený na tak závažnú rolu, akú získal v štáte. Nebudem do nich osobne útočiť. Chcem ich poprosiť, aby si konečne sadli a ukázali, že vedia riadiť Slovensko. Čakali sme, že budú odpúšťať dane odvody podnikateľom. Že budú hovoriť ľuďom, ako im banky výjdu v ústretí so splátkami hypoték. Bol som v šoku, keď bankám odpustili 350 miliónov. A včera sa chválili, že dajú 100 miliónov eur do reštaurácií a podnikateľským subjektom. Neviem, nenachádzam v tom žiadnu logiku. Možno naozaj chcú, aby sme sa všetci hádali. Možno naozaj chcú len napätie, pretože potom sú ako jednoký medzi slepým. Potrebujú konflikt, aby mohli vládnuť. Prosím, nenaleďme im. Idú Vianoce, všetci sa doma zamyslite, ako túto vládu zastaviť. Nie je iné riešenie, ako podpísať petíciu. Ako sa pokúsiť vyvolať predčasné parlamentné voľby. Inak budeme musieť na nich pozerať ďalšie 3 roky. Áno, myslím to vážne. Buď sa podpíše petícia, alebo títo traja králi, Sulík, Matovič a Kolár, rozbijú slovenskú ekonomiku, rozbijú vzťahy medzi Slovákmi a Slovenkami, aj medzi inými národnostnými menšinami a dovedú Slovensko do skutočného pekla.